Horúcim favoritom v súťaži o titul Európske hlavné mesto kultúry 2013 je okrem Košíc aj francúzske mesto Toulouse. 16. júna 2008 podpísali Košice s Toulouse dohodu o vzájomnej kultúrnej spolupráci do roku 2013. Predmetom dohody je vytvorenie siete kontaktov medzi oboma kultúrnymi metropolami. Zmluva zaväzuje obe mestá spolupracovať na prípravách a koordinovať podporné umelecké podujatia v rámci spoločnej kandidatúry. Mesto Lyon je tak trošku už exkluzívnejší partner. Samozrejme, nikto z nás nevie garantovať, ani Lyončania, ani Košice nevedia garantovať, že to budú práve Košice a Lyon, ktoré budú tými víťazmi. À l'intérieur de la préconvention que nous signons aujourd'hui, il y a six partenariats. Cieľom projektu je podľa vedúceho kandidatúry Košíc Mareka Kolárčíka upraviť aj budúce dotácie mesta na kultúru na úroveň 3% zo súčasného 1,5%. Francúzske mestá totiž ročne prispievajú na kultúru až 15% zo svojho rozpočtu. Už začiatkom septembra tohto roku budeme poznať víťaznú dvojicu miest, ktoré sa budú môcť píšiť titulom Európske hlavné mesto kultúry 2013.